Tento školský rok sme sa aj my rozhodli zapojiť do projektu Zelená škola. Prečo je tomu tak? Lebo si myslíme, že na to máme. Máme veľmi veľa zelene, aj v interiéri, aj okolo školy. Zbierame všetky suroviny, ktoré sa dajú zbierať a máme do toho chuť sa pustiť. Našim prvým cieľom bolo zisťovanie informácií v jednotlivých témach auditu. Nedostatky máme v zachytávaní vody, keďže nemáme studňu, ani nezachytávame dažďovú vodu. A taktiež, keďže nemáme perlátory na vodovodných kohútikoch, tak musíme dohnať, aby sme neplitvali toľko vodou. Darí sa nám však veľmi neznečisťovať životné prostredie, keďže používame environmentálne nezávadné čistiace prostriedky. Na tom veľmi biedne so spotrebou energie, pretože prekurujeme miestnosti a keď je vonku denné svetlo, máme väčšinou zatiahnuté žalúzie a tým pádom si musíme svietiť umelým svetlom, teda žiarovkami, čo je zlé, keďže by sme kľudne mohli odtiahnuť tie žalúzie a mať svetlo zvonku. Na našej škole sa darilo recyklovať. Recyklujeme sklo, papier, plasty, mini elektro, spotrebiče a batérie, ale zostáva v okolí školy a v škole stále veľa odpadu. A keďže tých plastových kontajnerov máme nedostatok, tak končia plastové fľaše aj v komunálnom odpade. Väčšinou vysiených vecí sú negatíva, pretože si myslím, keď sa táto škola pred 60 rokmi stavala, nebol ten problém s oxidom uhličitým taký akutný. Avšak jeden z mála pozitív, ktoré sme našli, je, že najviac žiakov sa dopravujú do školy električkou. Druhá najpočetnejšia skupina sú ľudia, ktorí chodia autom. Chceli by sme hlavne dosiahnuť, aby v škole bolo miesto na odkladanie bicyklov, najlepšie nejaké stojany, ktoré boli v areáli školy, aby tam ich nikto neukradol. Takže zistili sme na našej škole, že v našej jedálni kupujeme iba potraviny s ekoznačkou. Tiež sme zistili, že v našom bufete nekupujeme biopotraviny, čo nie je veľmi dobré. Potom papier a tlač na papier nepoužívame iba na nevyhnutné materiály, ale zároveň dobre je, že ho používame z oboch strán. Darilo sa nám starať o interiérové rastliny, posadzali sme stromy a osadzali vtáčie búdky, avšak negatívum je, že nemáme skleník, ani včielkové stienky, ani učebňu v prírode. Nezabudli sme ani na akcie, ktoré by podporovali našu činnosť. Počas Vianočnej akadémie sme predávali vlastnoručne upečené cukrovinky okoloidúcim žiakom a učiteľom. Získané peniaze použijeme na zvelaďovanie školy v ekologickom smere. Ďalej v rámci projektu Recyklóri sme natočili zábavne poňaté video, prečo je potrebné recyklovať. Keď sme mali tieto aspekty rozširovania našich myšlienok zvládnuté, bolo potrebné niečo naozaj urobiť. Chytili sme hrable a nádoby a začali sme čistiť areál našej školy a niektorí boli veľmi prekvapení tým, čo našli. Tiež sme odhrabávali lístie, ktoré dáme do kompostéru, ale až keď ho postavíme. Aby sme si vážili prírodných krás okolo seba, navštívili sme so skúseným ornitológom na Deň Zeme Žuňovské lužné lesy. Nielenže sme zistili, aké zvuky vydávajú rozličné druhy vtákov, ale aj niektorých z nich sme videli ďalekohľadmi. Na počasie sme nemali šťastie, preto bolo vtáctva pomenej. Aj tak sa bolo na čo pozerať. Na vode to boli krdle lastovičiek a brehuľ, kačice, kormorány a labute a na pevnine za drozdy. Po vzdelávaní máme teraz ucelenejšiu víziu, ako pokračovať. Chceme sa zamerať hlavne na sfunkčnenie areálu školy pre školskú komunitu a urobiť tak z našej školy miesto, kde sa žiaci budú radi vracať. Zatiaľ sme len na začiatku strasti plnej cesty, ale dúfame, že sa nám podarí splniť náš cieľ, meniť našu školu k lepšiemu a ukázať, že environmentálnym správaním sa dá dosiahnuť zdešených výsledkov.